Zabudla som si u teba v aute gumičku do vlasov. Veď vieš, po čom hihi, zajtra mi ju dones, prosím. Ben za pravdu. Nepodajte sračky? Počúvaj, neurážaj, kamaráde. Neurážaj. TikTok, prvé video. Kamaráde. Použijem aj inú tému, dámy a páni. Máte preteky v plávaní, niekde v zahraničí, a zrazu na prvom mieste stojí žena, ktorá sa vyhlásila za ženu pred 3 týždňami, má gule v plavkách, prepáčte za výraz, a je víťazom plaveckých pretekov. A oni to všetko podporujú. To je normálne, to je v poriadku. Ale keď naši hokejisti z KHL, zdraví chalani, majú hrať hokej a reprezentovať Slovenskú republiku na majstrovstvách sveta, to je obrovský problém. A to farizejstvo, tie médiá šíria. Samozrejme, to je v poriadku, že žena, ktorá bola ešte 3 týždne pred tým chlapom, vyhráva všetky ženské súťaže. To je normálne a prirodzené. Učme takto ten slovenský národ, nech si na to zvyká. Vyjebanci, že? Vyjebanci skurvení. Jak povedal oný Kolár, či kto to povedal, nie? Jak povedal Kolár, ale to je pochybenie rodičov vyjebané. Proste keď ti príde jen také proste vymýšľať ty kokot, ako druhá vec je to, že keď to robí dospelý. Ale keď ti príde decko domov, ty kokot a ide ako vytvárať, že je motýl, tak mu proste treba rozbiť píču poradne, dať ho k radiátoru na týždeň, ty kokot bez jedla, bez vody a nech sa prebere. Chápeš? A nie ty kokot, že tu budeme oné sa hrať na to, že... Srali ma všetci. Môžeš si vybrať, čo chceš byť, ty kokot. To akože odkedy? To sme kde, ty kokot? Teče mi krv z očí ako upír, nie som hlúpy, vyvolal som ducho od noci, démoni si po mňa prečo slepí. Čo to malo znamenať? Na Twitchi už by som dolítal? Chvála Bohu, nie sme na Twitchi. Gözüne şarpa bildi. Üstünde zigzag yürüyenem pape, çoy pas yerimdi. Make-up okey, kolunda kati. Mesajın açı... Çö to malo? Koľko, jaké je oné? All warfare is based on deception, and for years the West's hypocrisy has made the world a battlefield, the corrupt world. And while our brothers and sons spill their own blood, the deceit cuts both ways. Russian authorities claim the attack was orchestrated by an American CIA operative named Joseph Allen. The bigger the lie, the more likely people for grief. And when a nation cries for vengeance, the lie spreads like a wildfire. The fire builds, devouring everything in its enemies' belief. If a day alone dictate the course of history and only takes us the will. Tak ale to sú oni vyjebaní, že tam dajú nahlas hrubu a potichu slova, chápeš? Zarobil som COD-čko ináč. Čo ti je? Average má tento emot, rest RT. Je brato. Čo si tam písal, že Slovensko má iné problémy? Slovensko má trošku iné problémy ako LGBT. Keď sa dostaneme do 21. storočia ako štát, tak potom to môžeme riešiť. Nepadaj, nepadaj, komorníku. Zíkam ti, nepadaj. Trošku přitáhni, ne? Trošku přitáhni. Toto nechcem týchto to, kokota kúkať. Jednou z atrakcí Synthesia Festu je také souboj v páce. Tak si ho pojďme vyzkoušet. Máte možnost se ještě zapsat. Má to jeden velký... Ahoj, tak... Co se tady dělá tady na tom stanovišti? Takže já bych vás teda chtěl všechny pozdravit a jestli si můžete představit aspoň. Jmenuji se Aleš Bejr a na tomhle tom stanovišti se dělá páka. Jsem mistr republiky v páce, abych se pochlubil, a účastník mistrovství světa taky. No, takže můžu to vysvětlit, jsem malinko jakoby chromé, jo, jestli vám to teda jako nevadí. Víš jak, ta páka zase není úplně tak jako bezpečný sport. Takže, oficiální pákarský stůl. Možná jste to třeba viděli v nějakém filmu. Proč vlastně kukám? Kvůli čemu to vlastně kukám? Ako se cítí rest, keď chodí holý? Čo? Ako se cítí rest, keď chodí holý, chodí? Ty si nová nepočúvaj fakt akože jednu vetu a musíš ju dojebať. Celé video si dojebal, kamaráde. Po svojom dvore a dome. To je pekné video ináč. To mám uložené, kde si a ja. Shantay
Je pěkné. Kdo ty kohoutí ten vpravo? Ne, já nemám rád lidi, nemám rád, ty jsou opilí. Jo takhle, no tak to já taky moc ne, upřímně. Já třeba si dám jakože pivo, ale v klidu, víš, nedělám žádný, jakože bych jako, že bych něco jako by byl zlej. Zamysli se někdy nad tím, že máš 50 IQ a radši by si mal držet piču a ne se vyjadrovat? Bán za pravdu, víš o tom, že že to, že máš Google před jménem, tě neochrání před tím, aby se na teba klikol, rozumíš? God of pain. Destruction. A je mudrejší jak ty? Počúvaj, a je mudrejší jak my všetci dokopy, chápeš? Btovo Filip je gay a ještě k tomu hokejista. To jsme viděli. Rest, ak chceš, mám investičnú ponuku pre teba. Ty mi dáš 10 000 eur a ja ti dám holý kokot, lebo všetko pretočím. Ne. Čiže ja nemôžem povedať N-word, už to pochopte. Ok, to nechcem, nech sa nám kliknúť. Nechápem, ale prečo sme tá pesnička? To vám nepoviem. Konkrétne, ale má vzťah k ľuďom. Už my si tak nevieme zapamätať z tohto, ale myslím si, že sa snaží. Momentálne si nespomínam, ale je toho moc. Alzheimerova nemoc narušuje část mozku a způsobuje pokles tzv. Kognitivních funkcí, myšlení, paměti, úsudku. Bývá nejčastější příčinou demence, přitom začíná pozvolna. Dříve se u nemocného zhoršuje krátkodobá paměť. Všetkým slušným Slovákom, Maďarom, Čechom, Cigánom, všetkým. Ale. Vítajte sa, tak vám odpovedám, čo je na to zle, keď poviem, že mám k ním... Mysleli ste Rómov. Myslel som Cigánov, že mám k slušným Cigánom rovnaký dobrý vzťah ako k slušným Slovákom. RTV si vyprosíme takéto slova. Pán redaktor, ale to je spisovné slovo slovenského jazyka. Prosím vás, nerobme z komára somára a nehľadajme problémy tam, kde nie sú. Poďme radšej ďalej. Poďme. Poďme radšej ďalej, poďme. Všetko, oni sa sami... Počúvaj. Ja, čiže by si mi nepovedal zle, rozumieš? Lebo niektorí sami sme povedali, že sú proste cigáni. Čo to je normálne. Chápeš? Nerobme z Roma cigáňa. Filip, čo to je za sračku, mi prosím povedz. Keby som dal to štandardné video, tak to normálne nechám. Prečo tam je toto? Počúvaj, hneď idem volať tomuto. Nie! Ty kokora, že tu je pes a ide ma dokúsať, ty debil. Pes. Je tu pes. From 2030, the sale of new diesel-only and petrol-only cars will be banned. Hold your breath. Nás sa to netýka, chlapci. Dneska si rozšľahal chrbát, že budem spať na bruchu. Ja som spal dneska na bruchu, ale omylom som zaspal na bruchu, kamaráde, a mal som pod sebou akoby pod hlavou a pod hrudníkom som mal akoby vankúš. Takže som spal takto. Ty kokot, ja ti hovorím, že keď normálne som vstal a som myslel, že mi odišli kríže, ty kokot. Píči úplne. Test intuície číslo 2. Nerozmýšľaj nad odpoveďami dlho, dôveruj svojmu inštinktu. Aké fa... To je zase tá píčovina, čo akože, že sme utratili zbytočne čas. Prvý je tento balón. Červený. Chlapec alebo dievča? Dievča. Aké číslo padne na kocke? Číslo 3. Aké farby je toto oko? Modré. Ktorá karta je tá správna? Aká zelenina pôjde na tento tanier? Brokolica. Mrkva. Piče. Tak čo, ako zafungovala tvoja intuícia? Na... To sú jaký jeblé videá. Koľko to má zliadnúť takéto píčovina všetko vôbec?
Normálně nás tu necháváš v napätí. Ja som v napätí vždy. To bolo dobre, či nie? To bolo smooth as fuck. I built this shit. Me. Brick by brick. And I'll be damned if I let you tear it down just cause you don't like the way another nigga talk. Nepríšla ti správa, že príde balík? Hej, prišla. A niekto sa pýtal, že jak bude ono, že ten balík... že koho tam môže byť? Čiže my keď príde balík na poštu do PV boxu, jak to niečo by sa pokazilo alebo čosi, tak ja preto prídem vždy na druhý deň. A donesem, hodím to do garáže a kým nebude dostatočný počet balíkov, dáme tomu 15-20, jak bolo teraz, tak to neotvorím, chápeš? Nepoužívam mydlo z PV boxu, mám ho tu niekde. Ale sekretárka dneska prišla s oným, s deckom sem a tu som mal takto tu, kde je vlastne tá ona, tá cicina? Tu som ju mal desi. A tak som ho tu mal napichnúť proste na stole. Počkej, nie že by ju ukradla, ty kokos. Kamaráde, by tu zmizla. Možno je dole. Nemá ide, ty kokot. S deckom tam aj sestríko. To uber. Že čo toto máš? Ja hovorím, že to mi prišlo. Takže je onom v balíčku. Tesla. Ešte to videa. Bože môj, ešte to videa. Bože môj. And he was among the first of the British troops to land. Next to me, good morning to you. Good morning to you, dear. How are you? Tired, weary and very sad. Remembering those? Remembering everything, I can't forget. And you have, I think it's fair to say, dedicated your life to remembering your friends and those who lost when you landed on the beaches. When I landed, it was hell. It's, you cannot put words to D-Day. See, whatever I told you would be a lot of rubbish because I never seen any like him in my life. Spain. All I know is Normandy veterans love one another beyond the love of women. If you were in a hole in the ground with a boat, you've got to know it. Marvelous men, my generation saved the world. Don't forget any of them. We are grateful to you. Thank you. Don't thank me and don't say I'm a hero. I'm no hero. I was lucky. I'm here. All the heroes are dead. And I'll never forget them as long as I live. Zamyslel si sa, či si myslíš, že si dokonalý? Ban za pravdu, kamaráde. Ja som ti iba povedal, že tu existujú levely, rozumieš? A nemôžem za to, že som proste úplne hore. Chápeš? Posledný z posledných, kamaráde. Levely. To je pičovina. Jakuzu nebudem rád, nie. Yo, le vi to jete, ele jo tole.
Evropa leží. Fashion Week, ty kokot. No tak to byste fakt vyjebanci. Elon Musk byl v Humennom. Cigaretová krabica. No tak to bude parádné video, chlapci, toto. Veľmi sa mi ten páčil. Aj napriek tomu, že som prejebal cez 15 miliónov dolárov na automaty, rozmýšľam nad tým, že ďalšia stanica SpaceX bude postavená priamo tam v centrum meného. Jaké tanečky. Bol som umenom, veľmi sa mi ten páčil. Oni sú z KE, ja viem, ty tupec tupy. Ja už neviem, čo s našimi životmi máme spraviť, ty kokot. Toto je fakt moc. Tento isto neprehral. Boj sa, boj. Stavu príte, boj, brosto, stavu. To mu zaujíš, že keď nevieš prehrávať. Ešte, že ja viem prehrávať. Perehe. Usted tranquilo. Ahí. Dele, métale retroceso. Dele, cheque. Token. Token proste, ty keď potresne. Pere. Teraz mi vyskočilo video, že rest. Ah. Tu niečo bliká. Prišiel som k nemu a že jeb. My nám vybuchli jak dementi. Tupec. The other shadow of death. I take a look at my life and realize there's nothing left. Cause I've been blasting and laughing so long that even my mama thinks that my mind is gone. But I ain't never crossed a man that didn't deserve it. Me be treated like I walk through the valley of the shadow of death. Ja sa kúkam, že či je nejak naširok a držal kočík v ruke. Never crossed a man that didn't deserve it. Me be treated like... Čo si blázen? Toto je čo? Na doraz. To je to, čo sme chceli kúkať, že tento video, čo išli na tomto onom, kam si do piče? Či to bolo na Škodovke, čo boli Čechuni alebo Slováci? Myslíš, že si tak G, že by si chodil sám se sebou? Minule som napristil, ako sa boskávam so zrkadlom. Ty si nám aj jeblí. Čo sa napadá za píčoviny? Čo sa jeblí otázky, ty kokot? One drunk man. Is more intelligent than three women with PhDs. Thank you so much. Thank you so much. To nebolo vtipné, ale pravda. Hej, no, som videl na Twitteri. Kto vie prečo? They also studied the way gay and straight people talk. Hi, nice to meet you. I ride a motorcycle. Sounds straight to me. And is straight. Hi, nice to meet you. I ride an electric motorbike. Gay. A play at school was mean to me. What did he do? Merry Christmas, Phoebe. I got you something you desperately need. Your secret Santa, Bernard. Who the fuck is Bernard? Why did Bernard get you toothpaste and mouthwash for Christmas, babe? Because he told everyone my brother's rancid. Right, where does Bernard live? Roy, we are not going to go beat up a little kid. Why not? Why do you think? Fucking knobhead. Phoebe, listen. Some kids are just mean little digheads, yeah? But your breath doesn't smell that bad. Come on. Phoebe, it's me. Let me have a smell. Come on.
Oh, wow. Oi! She feels bad enough. I'm so sorry, I really tried. It cannot be that bad. Go away! Phoebe. I'm a monster. I've spent the last 20 years in locker rooms with men. I promise you I've smelled worse. I don't know. Proč to musí komentovat tam vzadu? I think you might be dying. To je píčovina. Počkej, vlastně to ještě nebyly Twitch klipy, ty koko, to nikdo neposlal ani z CZSK Twitchu. Jirko, znáš ho, ne? Gary, cože? Znáš ho, ne? Gary. Jo, Bibi, ďakujem, díky. Bibi. Čanda, klasický proteinos, krpálos, Georgios, Spekulos, Liboros, Libidosa, Kapičkos, Cigaretos, Drobáčkos, Ajnos, Mobilos, Tabakos. Abakos? Hej, to byla na 100% výzva. Daj ho tam. Dobře, to nechci vidět. Radek. To bude strašný. To sa stalo niečo také? Dlho sme hrali DBDčko, než mali by sme hrať DBD, kurva. DBD a stávky by sme mali dať nejaké. Či ujdem, neujdem. Retard. Čo to má za setup, prosím, aby povedz ty kokot, keď mu to len tak sa zdrbalo celé hneď a vyplo, chápeš, kvôli stoličke. Vieš, Michal, ľudia otupievávajú, jajujú, pretože namiesto toho, aby chodili do práce, si chodia užívať do Dubaja a ľuďom nadávajú do bláznov. Blázni, ktorí sú fluktuanti a absentéri, tak čo myslíš, ako bude hlasovať fluktuant a absentér? Veď keď si myslím o Dankovi, že išiel do Dubaja a na... TikTok, chodí ma nezajímajú, pravde. TikTok. Just so happens that I find people's chins in spectacular fashion. Why the man always talking? I come with a thingy and make them zip it, fill it, free hole. Chet, ty koko, niečo ma napadlo práve teraz, že vám musím ukázať chet. Kamaráde, 10. marec. Vera O'Malley, zame všetko. Tu je aj Poirier, či na tejto karte, či nebude? Oh, tam je aj Poirier, aj Holland. No dobre, dopi... To sme videli. To sme videli. Kick Animal Clip. Neopováž sa. Nevieš. Áno, podľa toho zvuku, aha. Či je... Také veci. Nie, veď čo si, ja mám dobrý vzťah s deťmi. Aha, dobré. Hej. Čiže slovo piča ti nič nehovorí. Čo? To je blbé. Ne, Sabri. To je debil. To je ale blb. Porvi. Rozdiel medzi Lamborghini... Nevidel som, aké bude mať slížov, aké bude mať. ...holčičkou. V Lamborghini som nikdy nebyl. Dobre, poďme natočiť. Poďme hrať. To je tá zlomená ruka, že? To sme už včera kúkali. Liknutý plán RF v prípade jaderného konfliktu v oblasti východní a strední Európy. Oblasti zásahu jaderných hlavíc. Polsko, Varšava, Vratislav, Katovice, Gdansk, Česko, Praha, Brno, Ostrava, Slovensko, Bratislava, Košice, Dubnica. Takže sme jasní, chlapci. Ideme inde. Ideme do Emirátov, všetci sa nasťahujeme. To sú liknuté dokumenty, hej no. Však práve. Dobre, poďme na to, čo. Strand the Deep.